Ahojte. Máme tu ďalší výklad na 3 kartičky. Prvá karta je opora. Ponúknite niekomu svoju pomoc. Prežite radosť zo služby druhým. Neviem ako vy, ale ja to mám tak. Zasa mám tu muža svojho. Aj Bože. Ja mám radosť, mne pomáha, keď pomáham druhým. Oživuje ma to, mám takú satisfakciu z toho, že môže byť nápomocná a že tie výsledky, keď vidím, že sa tým ľuďom menia životy na počkanie, akože sú kvalitnejšie. A toto ma veľmi baví. Takže keď budete cítiť, že ste k ničomu, alebo niekedy tá myseľ nám dáva takéto bludy, tak ponúknite niekomu pomoc. Ďalšia karta. Priateľstvo. Přátelství. Zavolajte priateľovi. Keď je vám s láskou nastavené zrkadlo, vidíte sa jasnejšie. Ja mám za to, že cez zdieľanie svojho príbehu iným alebo nejakej situácie, ktorú práve prežívame, tak a keď máme nejakého priateľa pri sebe, buď na telefóne alebo osobne, a ktorý nás hlavne ale že počúva, tak si prídeme na veľa vecí. Že vidíme tú našu situáciu jasnejšie. A možno tá spätná väzba od nejakého priateľa alebo priateľky nám rozjasní ešte viac to všetko. A vtedy ani nevieme, že ako pomáhame vlastne aj tomu priateľovi, tým našim zdieľaním. Dúfam, že som bola zrozumiteľná v tejto veci. Ideme na ďalšiu kartu. Tvorivosť. Prejavte svoju tvorivosť. Radujte sa z tajomstiev svojich vnútorných múz. Prejavte svoju tvorivosť. Radujte sa z tajomstiev svojich vnútorných múz. Každý máme v sebe kreativitu, tvorivosť. Každý. Keď ju nevnímame, nevidíme, necítime alebo popierame, že ja ju nemám, tak je to len preto, že sme neuznali v sebe ešte nejaké svoje dary alebo talenty kvôli našim starým zraneniam a starým vzorcom. A keď na sebe popracujeme, v zmysle, že si uznáme, že sme celistvé bytosti a že niečo sa v nás ukrýva, tak sa nám môže zobudiť v nás zvedavosť po našej tvorivosti. Lebo každý ju máme v sebe. Tak zatiaľ toľko. Ahojte.